Združenie svetských humanistov udeľuje redakcii denníka Pravda za dlhodobú vyváženú prezentáciu názorov k ľudskoprávnym otázkam, za vytváranie priestoru pre humanistické občianske názory a postoje, za obhajobu sekulárneho charakteru štátu, osobitne za prezentáciu názorov k tzv. Referendu o rodine, čestný titul Humanista roka 2015. Chcem sa veľmi poďakovať krásnu cenu za krásny program. Je to dojímavé. Verím, že budeme ďalej pokračovať tak, aby sme si zaslúžili túto cenu. Pozdravujem vás celá redakcia všetkých. Strašne sa tešíme. Príjmame toto ocenenie s pokorou. A presne, ak ste povedali, nie je to len zásluha redakcie, je to zásluha aj spolupracovníkov. A ja verím, že budeme ďalej pokračovať. Vašej organizácii prajem, prepáčte, že sa musím takto, ale vašej organizácii prajem veľa síl a veľa myšlienok, ktoré nás všetkých posunú ďalej, a som rada, že nie sme sami, že sme spolu. Spoločnosť Prometeus, Združenie svetských humanistov, udeľuje Františkovi Jedinákovi v súlade so štatútom pre udeľovanie cien humanistov za významný prínos k šíreniu a presadzovaniu humanistických myšlienok na Slovensku, za propagáciu činnosti a programu spoločnosti Prometeus a za rozvíjanie spolupráce s humanistickými organizáciami v zahraničí čestný titul Veľvyslanec humanizmu 2015. Keď je človek veriaci, tak mu vtlačajú do hlavy rôzne zásady, 5 cirkevných prikázaní, 6 náboženských práv, 7 sviatostí, 7 ťažkých hriechov, ktorým teraz Vatikán vydal ďalších 7, smrteľné hriechy, 10 božích prikázaní. Ten chudák, keď to takto v živote zrazia, má to veľmi komplikované a ťažké, aby naozaj vlastnými silami a vlastným rozumom dospel k tomu, čo aj taký dedinský chalan ako Fero Jedinák z Kisúc dokázal. A môže to dokázať každý, ale v spoločnosti myšlienka humanizmu u nás je zatlačená do pozadia. Humanistom môžete byť čiste socialista, liberál, konzervatívec. Môžete byť humanista. Ja osobne nemusím asi hovoriť, čo som, ale je pravdou, že rešpektujem každého humanistu bez ohľadu na jeho politické presvedčenie. A samozrejme, aj keď ste socialista, aj keď ste liberál, aj keď ste konzervatívec, humanistom byť nemusí. Existujú vždy určité extrémne prejavy týchto základných politických ideológií, ktoré sa rozlúčili s humanizmom. V prípade socializmu je to stalinizmus. V prípade konzervativizmu je to autoritársky konzervativizmus, ktorý prerastá do fašizmu. Budem o tom ešte hovoriť. V prípade liberalizmu je to neoliberalizmus. Neoliberalizmus, ktorý odmieta vnímať človeka ako dôstojnú bytosť a na všetko povyšuje tému. Wird keine mehr Liebe gewähren, so muss mich die Flamme verzehren. Doch küsst mich einmal den Mund, so bin ich schon wieder gesund. Noch küsst mich ein weiblicher Mund, doch küsst mich ein